vysvetlil, že prečo tu vlastne s nami dnes nie je starší brat Arona Hodeka, takisto extrémne talentovaný, on tiež hral od svojich 5 rokov na bicie, volá sa Dávid Hodek, pretože tento rok oslavuje svoje 85. narodeniny Quincy Jones. Quincy Jones je jeden z najväčších producentov, aký sa kedy narodil, stále žije, má 85. A napríklad zložil skladby, alebo teda produkoval celý album Michaelovi Jacksonovi, zatiaľ najúspešnejší a najpredávanejší Thriller. A on mi poslal nedávno video z obývačky jeho, typu Stevie Wonder spieval Happy birthday, Quincy. Tak to je príjemné, niečo poviete. Sedieť u Quincyho v obývačke, počúvať Stevie Wondera, ktorý spieva Happy birthday. No ale poďme ku kapele. On drums, náš host, že to legenda, pochádza zo Slovenska, Emil Fratrik. Tohto pána najstaršieho som už predstavil na kontrabase, pôvodne, ale dnes večer na basovej gitare. A pokiaľ Tomáš Baroš, Kaška, Jedno, Vocal, Keyboards, Piano, môj dlhoročný priateľ, s ktorým som začínal a s ktorým som sa učil hrať jazz, keď sme ešte boli maličkí, dnes už nie sme. Každopádne, dnes už profesor na konzervatóriu, skladateľ, aranžér a pedagóg, spevák a klavirista, vynikajúci človek, Claudius Kováč! Claudius Kováč! Shake everything you got, shake everything you got, shake everything you got, what? Shake everything you got, what you say? Shake everything you got, shake everything you got, what you say? Shake everything you got, what you say? Shake everything you got, what you say? Shake everything you got, shake everything you got, how you can hear you? Shake everything you got, what? Shake everything you got, step on to them. Shake everything you got, shake everything you got, shake everything you got, shake everything you got.
Thank you.
Aaron Hodek.